Dobrý večer, moje meno je Iveta Hediová a pracujem pre spoločnosť HLBS už 5 rokov. Dovolte mi, aby som vám predstavila náš najnovší produkt Unikát, s ktorým môžeme zvrátiť čas a naše starnutie. Takže dovolte, aby som vás sprevádzala touto prezentáciou, aby sme sa o tomto produkte dozvedeli viac, ako vznikol a prečo vznikol. Starnutie totiž môžeme odvrátiť. Na to je už mnoho dôkazov a veľa vedcov sa týmto zaoberalo našimi biologickými hodinami, našimi epigenetickými hodinami, pretože prišli na to, že starnutie je príčinou mnohých chronických chorôb, vrátane rakoviny, kardiovaskulárnych chorôb, artritídy, osteoporózy a cukrovky. Tento náš biologický vek je zásadný pre pochopenie týchto chorôb a ako na zvrátenie týchto chorôb, čiže na ten boj proti stárnutiu. Týmito epigenetickými hodinami sa zaoberal aj doktor maďarského pôvodu Steve Horváth. Je to výskumník starnutia, genetik a biostatik. A bola to len taká náhoda, mal totiž určiť zo slín pohlavie človeka, čo sa mu nepodarilo, ale dokázal určiť jeho vek. Bol tam rozdiel asi tak 1,5 roka na základe tohto výskumu. A práve tento doktor Horváth hovorí o týchto epigenetických hodinách, že sú najpresnejšou molekulárnou jednotkou nášho veku, ktorá platí pre každú jednu bunku v našom tele. On tvrdí, že toto stárnutie súvisí s našimi zmenami DNA. Prečo sú tieto epigenetické hodiny také dôležité? Pretože pomáhajú pochopiť rozdiely v dĺžke života medzi ľuďmi. Môže to byť užitočné aj pri identifikácii proti tomuto nášmu stárnutiu a takisto v predĺžení toho zdravého života. Čiže na prevenciu aj rôznych epidemických chorôb. Ako môžeme predchádzať týmto chorobám súvisiacich s vekom? Odozva sa začína v týmuse. Mnohí ju poznajú ako detskú žľazu alebo brzlík. A práve týmus, táto hlavná žľaza, je žľazou imunitného systému. A práve vekom sa zhoršuje tento týmus a kebyže ho dokážeme regenerovať, tak dokážeme zvrátiť vlastne ten čas, čiže stárnutie toho nášho imunitného systému. Robili taký výskum a zistili, že práve tento týmus, tá naša štítna žľaza, pri narodení má obrovskú funkciu, obrovský vie prispievať k stavu našej a odozve našej imunity. A práve vekom sa začína tento týmus obalovať tukom a ono sa vyvíja tento týmus až približne do tých 14 rokov a už niekde v 17 rokoch sa začína postupne obalovať týmto týmusom a taký 50-ročný človek má ho už obalený tento týmus tukom úplne
A to vedie presne k tomu stavu, že tá imunita je nedostatočná a preto vznikajú rôzne chronické choroby. Veď si len zoberte obyčajný vírus, ako sa s ňou vedia popasovať deti a presne s tým istým vírusom už ľudia v staršom veku sa popasujú s tým vírusom oveľa horšie, práve preto, pretože tá odozva tej imunity práve začína v tej funkčnosti nášho týmusu, tej detskej žľazy. Začali také klinické štúdia robiť, táto klinická štúdia mala názov TRIM trial, robila sa v rokoch 2015 až 2017, kde Greg Fahy práve ale použitím syntetických látok, medzi nimi bol aj nejaký rastový hormón, kde práve zistili, že 12 mesiacov liečby na to, aby sme podporili tento týmus, tak sa dokázalo to, že sa dá omladiť tento epigenetický vek o 2,5 roka. Je to taký prvý dôkaz, že toto epigenetické stárnutie je, dá sa vrátiť späť, čiže je reverzibilné, čiže vratné. Toto, tento výskum doktor Greg Fahy ešte viac rozšíril o takú experimentálnu klinickú štúdiu s názvom TRIMEX s cieľom ďalej vyhodnotiť už presne na mieru daného človeka takýto kombinovaný režim regenerácie tohto týmu sú práve týmito syntetickými látkami. A ako vidíte na obrázku, tomuto staršiemu pánovi sa naozaj vrátil čas späť, pretože mu začali tmavnúť vlasy, čiže začal mladnúť. A ako môžeme dosiahnuť podobné výsledky, ale s prirodzenými zložkami, tak nad týmto sa zamýšľali na základe týchto výskumov naši lekári a naši výskumníci a hľadali v prírode látky, ktoré dokážu práve regenerovať tento týmus. Tak vznikol tento produkt AAG1, ktorý má anti-aging efekt, čiže omladenie. Je to doplnok stravy, obsahuje tri zložky, ktoré nahradzujú tie zložky syntetické, ktoré vznikli vlastne na základe toho výskumu. My sme použili prírodné zložky astragalus, ženšen a fosfatidyl vo vegánskych kapsulách, čiže v rastlinnej celulóze. Presne túto rastlinnú celulózu používame aj v ostatných našich produktoch. Poďme si rozobrať trošku každú jednu zložku. Astragalus sa používa už v čínskej medicíne vyše 2000 rokov. V Číne ju volajú žltý vodca a predstavte si, táto rastlinka patrí do tej prvotriednej triedny a patrí medzi tých 50 základných byliniek. A ja si myslím, že čo sa týka rastlín, keďže ich máme neskutočné množstvo na celom svete a patriť do týchto 50 základných byliniek vynikajúcej triedy, to už je o čom hovoriť a presne tam patrí aj tento astragalus. V prírodnom liečiteľstve sa používa hlavne koreň tejto rastlinky. Môže astragalus zvýšiť produkciu bielých krviniek v tele. Astragalány stimulujú bunky imunitného systému k produkcii tzv. Interferónov.
Tieto vysokoaktívne proteíny sú nevyhnutné pre likvidáciu vírusových infekcií. Pravidelné užívanie zvyšuje počet kmeňových buniek kostnej dreni a tým podporuje vznik bielých krviniek, tzv. Obranných T-lymfocytov. Tie sa potom môžu efektívne a v požadovanom množstve presúvať do oblasti postihnutých infekciou. Čiže aj kvôli tomu som vám povedala túto veľmi dôležitú vlastnosť astragalusu, čoho je schopná, a vidíte, má rôzne naozaj vynikajúce a pozitívne účinky na našu imunitu, hlavne v tomto vírusovom období. Protinádorový účinok majú, dokáže znišiť hladinu cukru v krvi, regulovať ju, dokáže znižiť cholesterol, veľmi dobrý účinok má proti fibróze, má antibakteriálny účinok, dokonca ochranný účinok proti žiareniu. O tých antivírusových účinkoch som vám už hovorila. My sme si z tých množstva, a tu sme sa zamerali hlavne na ten anti-aging efekt, čiže na to omladenie, a to veľmi dôležitého hľadiska, pretože dokáže spomaliť genetické hodiny. Hlavnými takými aktívnymi zložkami sú flavonoidy, saponíny a alkaloidy, ktoré majú telomerázový aktivačný účinok. Čo to znamená? Na chromozómoch máme teloméry, ktoré nám určujú aj dĺžku života, aj náš biologický, epigenetický vek. A práve týmito telomerázami alebo telomérmi dokážeme omladiť naše bunky a tým predĺžiť aj ich životnosť. Ako vidíte tu na obrázku, toto sú chromozómy a na konci tých chromozómov sú teloméry, ktoré sa pri každom delení krátia, až kým nedosiahnu takú kritickú dĺžku a nakoniec bunka zomre. Čiže naozaj sú to také, dá sa povedať, tento enzym telomeráza, to je ako taký druh našich hodiniek, ktoré počítajú život našich buniek. Za tieto teloméry, za tento kľúčový aspekt dostali traja americkí vedci za tento objav v roku 2009 aj Nobelovú cenu. A práve vďaka tomu, že astragalus dokáže ochraňovať práve tie teloméry, tie čiapočky na konci chromozómov a tým pádom zabraňujú vzniku tých nádorových buniek a takisto množstvo týchto inhibítorov sa v tých starnúcich bunkách zvyšuje, keď sú tie teloméry skrátené alebo jednoducho ich výskyt je na tých chromozómoch oveľa menší práve kvôli deleniu tých buniek. Čiže naozaj veľmi dôležitý efekt na bunkovej úrovni dokáže epigeneticky a biologicky pôsobiť. A tým, že máme bunky zdravé a životaschopné, práve tým sa nedokážu vytvárať ani žiadne choroby. Ďalšou takou zložkou je fosfatidylserín. Viem, že to znie tak dosť chemicky, ale popri tom sa s ním stretávame úplne na dennej báze. Fosfatidylserín je fosfolipid,
ktorý je takou podstatnou zložkou 100 miliárd mozgových buniek. Vyskytuje sa v mozgu a v membránach mozgových buniek. Možno, že si to neuvedomujeme, ale všetci konzumujeme fosfatidylserín každodenne. Bohužiaľ, väčšine z nás jeho správna hladina stále chýba. A fosfatidylserín je dostupný v mnohých potravinách, vrátane soje, ktorá je hlavným zdrojom, samozrejme u nás je to bez GMO, bielej fazuli, tam je už v menšom množstve, vaječných žĺtkov, kuracej pečení a hovädzej pečení. Bohužiaľ je pre naše telo pomerne náročné absorbovať dostatočné množstvo len z potravy, preto sme odkázaní na externý zdroj vo forme takýchto výživových doplnkov. Je súčasťou membrány každej z našich 20 biliónov buniek. V tele tvorí asi 2 až 15 % našich bunkových membrán. Ale najvyššiu takú hladinu tohto fosfatidylserínu nájdeme v mozgu, kde jeho prítomnosť je obzvlášť dôležitá a predstavuje 10 až 20 % celkového množstva fosfolipidov. Tak ako sme spomínali, že dokáže aj astragalu spôsobiť na tie naše T-lymfocity, tie naše pomocné bunky, ktoré rozpoznávajú nežiaduce cudzorodé látky, to isté dokáže aj fosfatidyl serín. Má úžasné účinky na organizmus, zase aby sme zvýšili navzájom, pospájali tie aktívne látky z jednotlivých zložiek a práve tá synergia tej rastlinky, takisto tohto fosfatidylserínu, čiže ten astragalus, ešte viac zvyšujú a navzájom sa spájajú v synergii a ešte viac dokážu pôsobiť na to naše stárnutie, ktoré je spojené samozrejme s vekom. Pomáha udržiavať vysokú úroveň mozgových funkcií, takisto našu koncentráciu, ako rýchlo a presne dokážeme myslieť, dokáže bojovať s depresiou, pôsobí na našu náladu, na stres, úzkosť a výskumom bolo zistené, že má veľkú súvislosť aj s kortizolom, čiže na tú reguláciu kortizolu, čo môže mať obzvlášť prospešné, môže byť pre deti a dospelých s ADHD syndrómom, čiže s hyperaktivitou. Takisto hrá kľúčovú úlohu s našim bunkovým cyklom, čiže dokáže odstraňovať už tie použité, poškodené a nepotrebné naše bunky. Dokáže redukovať vrásky a zvyšuje vlhkosť našej pokožky, čiže hydratuje. Dokáže zvýšiť športový výkon a takisto zabraňuje poškodeniu svalov. Podporuje aj udržiavanie správnej hmotnosti, nakoľko dokáže pôsobiť na náš stresový hormón, na kortizol a práve reguláciou tejto hladiny kortizolu, ktorá samozrejme pri týchto diétach sa zvyšuje, práve s týmto produktom a s touto zložkou fosfatidylserínu vieme pôsobiť aj na tie naše nadobličky. Ďalšou zložkou je panax ginseng. Je to výťažok zo ženšenu. Viete, že ženšen sa v medicíne v čínskej používa už po stáročia. Volajú ho aj Číňania koreň oblohy.
existuje, alebo koreň neba. Existuje mnoho odrôd, najznámejší je americký ženšen a ázijský, ktorý sme použili aj my. Obvykle je zo zdrojov Číny alebo Koreji. Volá sa Panax ginseng. Takisto aj ženšen má úžasné účinky a zase synergiou jednotlivých zložiek sme dokázali vytvoriť veľmi silný protizápalový antioxidant. Dokázali sme, že vieme vplývať prospešne na funkciu nášho mozgu, na ten pocit pokoja a našej nálady. Takisto, kto má problémy s erekciou, dokáže ženšen výborne fungovať. Dokáže posilňovať zase ten imunitný systém, takže môže predchádzať rakovine, dokáže regulovať ten zápal, udržuje naše bunky zdravé, bojuje proti únave a zvyšuje našu hladinu energie. Preto dokážeme ten fyzický výkon zvýšiť, dokážeme prekonať tú únavu. Ženšen krásne pôsobí na produkciu inzulínu, čiže dokáže regulovať hladinu cukru v krvi. A keby sme zobrali a shrnuli tento náš fakt výnimočný anti-aging produkt na bunkovej úrovni, na pôsobenie na naše DNA, na tie teloméry, tak dokáže naozaj spomaliť proces stárnutia úplne prírodne, dokáže odstrániť tie poškodené, opotrebované bunky a tie zdravé bunky, dokáže ich život, tých zdravých buniek predĺžiť, dokáže zlepšiť náš celkový vzhľad, dokáže zachovať tú zdravú funkciu nášho mozgu, lepšie myslenie, lepšiu náladu, podporuje to duševné zdravie, dokáže posilniť ten náš imunitný systém aj tým, že znižuje ten zápal v našom organizme, ale aj tým, že dokáže zvýšiť produkciu bielých krviniek a dokáže pôsobiť na tie T lymfocyty a tým pádom rozoznať určitý vírus a dokáže bojovať proti ním. Zvyšuje hladinu energie, znižuje únavu, dokáže regulovať a udržať tú našu hmotnosť. A komu ho odporúčame? Pre ľudí, ktorí žijú aktívny život. Pre ľudí, ktorí žijú v strese a kto dnes nežije v strese. Samozrejme pre starších ľudí, lebo viete, ten tímus už naozaj tých 50 rokoch dovršenia 50-ky, tak tam už tá imunita naozaj klesá a ona vlastne klesá tým, že sa obaluje ten tímus tukom naozaj už pekne, ale to nie je dobre už po 30. roku života. Takže naozaj aj pre ľudí so sklonom depresií, pre ľudí s chronickou únavou. O tom už ani nehovorím, že kto má slabý imunitný systém, pre nich je to vynikajúci produkt. A vlastne pre každého, kto chce si predĺžiť svoju vysokú úroveň fungovania nielen svojej mysle, ale svojho tela a celkového organizmu. Ja verím, že touto prezentáciou ste zistili, aký zázračný produkt je to, aký svetový unikát je tento produkt, pretože naozaj na bunkovej úrovni dokážeme prírodnou cestou, synergiou týchto zložiek
pôsobiť a zastaviť naše biologické hodiny a tým zvrátiť čas a omladiť náš organizmus. Ďakujem vám za pozornosť.